Podľa Gabriela Marcela nemôže nádej existovať bez spoločenstva a bez lásky. Za seba môžem povedať, že perspektívu nádeje mi pomáhali vnímať a prijať ľudia, ktorí sa nevzdávali ani v ťažkých situáciách, boli a sú pre mňa ako také svetlá v tme. Vzkriesený Kristus nám otvára priestor pre nádej. On ponúka novú nádej ľuďom, ktorí žijú v tme bez nádeje. Zmysel tým, ktorí žijú v nesmyselnosti. Aj ten najťažší údel je možné naplniť kvalitou, ak sa obrátime na správny zdroj. Aj púšť môže rozkvitnúť, keď ju začneme zavlažovať. Ak v našich životoch nanovo zasvieti nádej, je možné, že navonok sa veľa nezmení, ale zmení sa čosi v nás. A v našom vnútri nanovo vytriskne život. A my zrazu zistíme, že žijeme plnšie.